Prešovská kapela Akustika vyráža na Zastavme svet Tour 2019. Jedna kapela a 8 slovenských miest. 11.1. Prešov, 12.1. Košice, 25.1. Banská Bystrica, 26.1. Žilina, 8.2. Tatranská Lomnica, 14.2. Nitra, 15.2. Bratislava, 16.2. Trnava. Vychutnajte si vynikajúcu akustiku vo vašom klube. Hlavný partner Biogrow Shop, špecialista na vnútorné a vonkajšie pestovanie. Partneri? Lístky na tutut.fm a predpredaj.sk.